sme bubenická show Tambores a dokážeme toto. Dobrý deň, moje meno je Kolárik Miroslav a som z občianskeho združenia Umelecká spoločnosť Tambores, ktorá sa už len svojím názvom vyznačuje tým, že sa zaoberá samozrejme nejakou umeleckou činnosťou. Momentálne najvýraznejším projektom v našom občianskom združení Umeleckej spoločnosti je vlastne bubenická show Tambores, ktorá sa zaoberá brazilskou hudbou a jej produkciou. Sme ľudia, ktorí majú veľmi radi sambu a všetky rytmy spojené čisto s brazilskou hudbou. Aktuálne prichádzame s projektom, ktorého názov je Drum Point Slovakia 2014. Už z tohto názvu je celkom jasné, že chceme zo Slovenska, alebo teda presnejšie z Nitry, urobiť nejaké miesto, kde sa budú bubeníci a bubenické kapely pravidelne stretávať. Bubenické kapely sa veľmi často stretávajú, organizujú spolu rôzne eventy, tak chceli by sme práve podľa tohto európskeho vzoru vybudovať na Slovensku miesto, ktoré by vlastne slúžilo takémuto účelu, že by sme sa všetci bubeníci Európy stretávali aj na Slovensku, a to práve v Nitre. Tento prvý ročník festivalu v roku 2014 by mal prebiehať počas 3 dní. Súčasťou bude celodenný veľký workshop všetkých bubenických kapiel, počas ktorého vlastne všetci bubeníci nacvičia spoločné veľké číslo, ktoré bude neskôr odprezentované na Svetopulkovom námestí. Takisto budú počas týchto 3 dní prebiehať vystúpenia samostatné jednotlivých kapiel. Bude to napríklad Tamtam Batukada z Prahy, takisto sme oslovili nemecké kapely, ako sú Pajšao či Aipale, takisto českú Barrel Battery a samozrejme rátame a dúfame, že naše pozvanie príjmu aj všetky slovenské bubenické kapely. Peňažky, ktoré by sa nám podarilo vďaka nitrianskej komunite nadáci získať pre tento náš projekt Drum Point Slovakia 2014, by sme veľmi radi použili v prvom rade na prenájom priestorov, ktoré budeme využívať na workshopy a samozrejme aj nejakú časť kostýmov. Ako príklad by som možno uvedol nejaké trička, na ktorých bude znázornený celý ten náš projekt a veľmi radi by sme boli, keby sa podarilo tieto trička, aby ste vlastne zobrali tí účinkujúci zo sebou domov po tomto našom projekte ako nejaký spomienkový predmet. Čo sa týka Nitry, myslím si, že je to veľmi dobrý spôsob propagácie nášho mesta a celého regiónu, pretože, ako som spomínala, nikde na Slovensku podobný event neexistuje. V Európe je síce bežné, že existuje niekoľko bubenických kapiel v jednom meste, dokonca na jednom sídlisku, ale Nitra má v rámci Slovenska jednu obrovskú raritu a to sú dve bubenické kapely, pre ktorých je práve Nitra domácou pôdou. Myslím si, že lepšie miesto pre takýto event na Slovensku naozaj neexistuje. Pevne verím, že z festivalu Drum Point Slovakia sa nám podarí vybudovať veľký event, ktorý podobne ako iné veľké nitrianske eventy dotiahne do centra mesta, na pešiu zónu a na námestie naozaj masy turistov, či už slovenských alebo teda zahraničných, práve kvôli tomu, že mimo nejakých veľkých akcií to centrum mesta je naozaj prázdne. Zdravíme bubeníky z Tambora.